Takže čaute ľudia u nového videa. Dneska tu nebude žiadna hra, ale budeme mať tutoriál. No, a dnešný tutoriál bude o tom, my vlastne budeme chcieť spraviť modovaný Minecraft server na Feather Client. Ja som sa rozhodol natočiť na toto tutoriál preto, lebo málo ľudí proste to natočilo. A v roku 2025 je to strašne ťažké to spraviť a tak. No, ešte by som chcel povedať, čo budete potrebovať je funkčný počítač, Feather Client na ňom zapnutý a verziu Java 17 alebo 16. Odporúčam verzie 17 alebo 6, lebo je to najlepšie. Dobre, my si pôjdeme túto create server, ja vždycky dávam 5000, to je 5 gigabajtov rámky. A čo ja viem, napíšeme tutorial server forge. No a tu napíšeme forge tutorial. No, toto sú sloty, koľko ľudí sa môže napojiť, iba ja sa budem môcť napojiť. To ľudí maximum tu nevyužijem, dám 1, lebo iba ja sa pripojím. A tuto si môžete portovať svet, akože tému alebo niečo. A tuto to ide, tu máte paper, fabric, proxy only. To ešte to proste ide na vašom, máte na svojom porte, to není že to má svoju IP adresu, ako je toto, ale má to iba svoj port, tento. Na Vanilla to viete, podľa mňa tu sú verzie. Na paperu robíme niekedy inokedy, aj na fabrik a na toto možno tiež. Ale dneska my sa ideme vrhnúť na ten custom. No, takže jak som hovoril, treba dať Javu 17, lebo tá je najlepšia. A keď idete verziu ako sa to volá, pod verziu 1.16.5 potrebujete buď 1.16.5, tak musíte mať Javu 8 odporúčanú, ale keby máte, čo ja viem, na 1.16.5, Java je 21, tak vám to bude vyrábať chyby, pretože ešte vtedy nebola 21, vtedy bola tuším len 8 alebo 11. Neviem, ale teraz sa budeme zaujímať o tú 17, ale môžeme potom skúsiť aj 21. Dobre, takže dáme si save template a create server. A tuto musíte dať EULA, neviem čo to je, ale keď dáte cancel, tak viem, že vám to nepôjde. No, teraz to máme a otvoríme si folder. Kde to je. A máme tu takto. Nič tu není. Čo znamená, že my pôjdeme na stránku. Dobre. Túto stránku vám dám do popisku, ale inak je to Forge Server Installer /starter. Dobre, a dneska to bude o verzii 1.20.1. A presne táto Forge Server Starter 3.1, tu má tieto verzie supportnuté, takže vlastne skoro všetko. A tu môžete si nájsť aj niektoré iné, že pôjdete sem files a čo to najviac podporuje je 1.20.4 a viacej to hore nejde, lebo už je to staré a oni to proste neupdateujú a není to až také up to date a tak. Takže to moc neupdateujú. A my si pôjdeme stiahnuť tento 3.1, pretože tam je naša verzia 1.20.1. No, a keď to budeme mať stiahnuté, tak si nájdeme takto. Tak, toto prejdeme sem a hodíme to sem. A musíme to premenovať na meno server, lebo sa to bude spúšťať. No, a my vlastne, keď to tam máme vložené, nemusíte sa bať o nič, my keď to tam máme vlastne vložené, tak môžeme si dať start server. No, a keď dáme start server, tak prvé, čo nám tu vyskočí, je, že toto, a to sa nás pýta, že na jakú verziu to chceme.
A práve sa pozerám, že tu sú aj najnovšia verzia tu je, čiže 1.21.10, to je najnovšia verzia. A najstaršia tu je 1.1. Takže je to vlastne na skoro každú verziu. Ale my pôjdeme dnes na 1.20.1. A u každej je to takisto, keď chcete, čo ja viem, na 1.21.10, tak pošlete to tam a máte to. Ale my dneska ideme na 1.20.1. Potom nám to tu vypíše, akú verziu Forge by ste si chceli nainštalovať. Je tu odporúčané toto, ale ja vždycky dávam tú odporúčanú, čože toto latest a odporúčaná, takže čiže 47.4.10. Dobre. A keď to pošleme, tak sa nám začne inštalovať náš Forge inštalátor, do ktorého dáme módy a ktorý nám umožňuje spúšťať tie módy na tom serveri. A moc akože tých videí o tomto nej. Toto je dosť akože užitočné. A keby vám niečo nejde, tak si tu môžete tuto všetko pozrieť, lebo tu je všetko napísané. Musíte mať libraries, určite tam musíte mať libraries. Musíte tam mať eula.txt, lebo by vám to nešlo a kebyže tam máte napísané false, tak ste zaškrtli, že cancel nepôjde. A mali by ste tam mať server starter config a také. A toto by ste tam nemali mať, pretože my máme tu najnovšiu verziu a tie nové verzie sú inšie. No, a keď nám tuto napísalo hore, proste keď nám tam napísalo, že tuto, že dan 16.16 nejaké čísla sekundy, koľko sa to načítavalo. A pre pomoc napíšte help, proste načítalo sa to, pohoď, všetko prešlo. A keď to otvoríme znovu, ten folder, tak by sme tu mali mať toto. Všetko toto. Dobre. A my si ideme pozrieť teraz všetko. Toto nepotrebujete vedieť. A toto je whitelist. No. Toto je whitelist. Takže vy keď dáte otvoriť v programe poznámkový blok, tak vy si môžete dať do tohto, si dáte, že keď chcete, aby bol on, tak potom si v server properties to dáme a ja si tam dám moje meno, takže dám si sem moje meno a keď si sem dám moje meno, tak to uložíme a user cache, to neviem čo je, no ten folder, ja som to vypol a toto tiež nemusíme nič robiť, to je vlastne, keď zapínate cesto, tak to máte to všetko, tu máte aj debug, že môžete debugovať, ale to my nebudeme potrebovať, pretože nám všetko funguje. No a tuto ide tá časť. Takže my sme si napísali moje meno do whitelistu, takže napíšeme true, že whitelist je zapnutý. View distance. Jak moc ďaleko môžete vidieť, ja si to dám, čo ja viem, 20. Dobre. Či sa môžu spawnovať NPCčka? Áno. Či sa môžu spawnovať monstro, proste moby? Áno. Či sa môžu spawnovať zvieratá? Ja si dám na moby false. Tu má byť normálne to. A toto neviem, čo je, ani to nebudete potrebovať použiť. To nebudete určite potrebovať použiť. No. Okrem tohto, ale moc to nemusíte používať. Potom je tu, že simulation distance, to si môžeme dať tiež na 20. Ani s týmto portom nemusíte nič robiť, to máte ako keby, to máte svoj vlastný port. To, keď ste na localhoste, keď nemáte port forwarding, keď nemáte na svojom routeri, to musíte ísť cez svoj router a tam nastavovať, tak si proste nechajte toto, nemusíte si tam nastavovať port routeru a tuto takto isté. Resource packy, tu sú nejaké veci, to ešte zatiaľ neviem, ale viem, že to nie je potrebné, ani všetky tieto nie sú potrebné. No
A tu toto začína. Tu môžeme mať, že či sa môžeme fajtiť, ja dám false, nemôžeme sa fajtiť. A vy, keď chcete, že, čo ja viem, vy keď chcete, že, čo ja viem, máte kamaráta, ktorý má Varez Minecraft. Ako spravíte, aby proste hral, že je ten Minecraft crack? Máte tu online mode true. A keď tuto zaškrtnete false, tak sa môže váš kamarát z Varez Minecraftom pripojiť. Ale nebudete mať svoj skin. Takže ja sem dám true, pretože nikto sa na toto nebude pripájať. To je taký test server. A hentam, jak sme si nastavili, to je ten player 1. A toto je max tick time. To si môžete nastaviť v hre, že zrýchliť tick. A tick je 20 tickov je 1 sekunda. No. Potom tu máte maximálny akože koľko môže zaberať ten svet. A toto neviem. Viem, že toto môžete mať povolených maximum hráčov. No. Tuto, či môžete lietať, väčšinu to je na nie, ale keď máte, čo ja viem, cheaty a testujete ich, tak dajte true, lebo vám to napíše, že nie, ty lietaš, ty nemôžeš lietať. A potom, či môžete mať nether, to môžete dať áno, nie. Difficulty, čo ja viem, keď dáme PAC full, tak to je peaceful difficulty, takže sa vám nebudú spawnovať. Potom tu máte enable command blocks, ja si dám true, lebo aby som ich mohol používať. A taktiež tieto nebudeme používať. Toto sa mi zdá, že keď to dáte false, tak vám to tuším v hre nebude ukazovať, že či je ten server zapnutý alebo vypnutý. Ani toto nebudete potrebovať, ja vám len hovorím teraz potrebné veci. A force game mode znamená, keď čo ja viem, to vlastne tiež nie je potrebné, lebo ono sa vám to samo zmení. No. A tuto keď chcete, keď sa spawnete, že čo ja viem, byť v kreatíve, keď sa spawnete, tak napíšete kreatíve, že sa spawnete v kreatíve. Takže sa vlastne spawnete v kreatíve a spawnete v kreatíve tuto, že či máte schovať online hráčov, to je false, inak by tam nikto nebol vidieť. A to je tak na tento súbor všetko a zapamätajte si, musíte to uložiť. No, potom tu máme tento EULA, keď tu máte false, tak vám ukážem, čo zostane. Tak by to malo, to ukážem. A tuto máte zabanovaných hráčov, to keď na to kliknete, otvorí v programe poznámkový blok, tak vám tu si môžete napísať, kto je zabanovaný, ale môžete si to aj v hre. Tuto je svet, pluginy sem, ale to neužijeme. A tuto dáme naše módy. No, to už nič všetko a teraz keď sme dali ten EULA off, false, tak pozerajte, čo sa nám by malo stať. Ono sa to asi zapne. No, tak sa to zapne. Ja, že sa to nezapne. Možno, že som to No, vidíte, ono sa to samo prepíše. False, ono sa to proste samo prepíše. A keď sa to prepíše, tak sa prepíše. No, my keď dáme znovu power off, go back for tutorial, tak znovu sa to prepíše. Jasné, že sa to prepíše. No, a my vlastne s týmto skopírujeme adresu, takže klikneme na toto proste adresu a pôjdeme keď si chcete dať módy do toho, tak buď tento, alebo buď tento, prečo, no neviem, skúste obidva, keď dáte do obidvoch, nič sa nestane, nevybuchnete. Ale keď pôjdete sem roaming, tak budete mať tuto v Minecraft mod, musíte mať aj tuto tie módy. Takže ja si vlastne tieto módy vložím. Aj do môjho servera. Alebo ja si tie módy skôr vymažem. Lebo kebyže chcem hrať, tak mi to povie, že aha, ty máš tieto módy a ty by si ich nemal mať, tebe to nepôjde. To vám to povie. Takže vlastne keď dáme moc a spraví, ja viem, na plochu si ich dáme.
si ich dám. A potom pôjdete Minecraft a musíte si stiahnuť ten Minecraft verziu Forgeu a tá odporúčaná tam bola 47.4.10, to je tá najnovšia a Forge 1.20.1 a dáte hrať a malo by vás to dať do hry. Jak nedá, tak neviem, ale viem, že by malo a bude to fungovať, pretože tu nemáme žiadne nič. Máme tu proste čistý Forge a čistý Minecraft. A keď pôjdeme do multiplayer, ale tu vám ukazuje až aj LAN, to je tento server, ale my chceme sa napojiť cez tú IP adresu a čo ja viem, napíšeme tutorial ver, dáte done a vidíte, máte fajku a jeden človek sa môže pripojiť. Tak dáte tak, rozväčšiť. No, malo by sa to pripojiť. Ten whitelist, teraz mi to napíše to isté, lebo že to opravíme. Ono sa to dá opraviť tým, že to dáte preč. Ja to dám aj teraz preč, ako môžem teraz opravovať. Neviem, to úplne tu dole dáme false uložiť. Tak. A feeder servery sú veľmi dobré v tom, že sa rýchlo zapínajú. Takže keď budeme robiť toto, refreshovať to furt, tak už to máme zapnuté, pripojíme sa a malo by nás to dať do hry. Áno, a ako som vám ukázal, my sme v hre s Forge modloaderom. Proste loaderom. No a keď si chceme dať oprávnenia, takže dáme, čo ja viem, OP a to meno. Ja dám zavínač A, pretože to tu nikto není. Zavínač A, že dáte OP každému, čo je v hre. Ale keď chcete iba sebe, tak dáte injekto, tak si dáte proste operátora. Ale keď spravíte toto, tak to dá takisto každému. Nothing changed, the player already is operator. Takže my môžeme spraviť, že F3, F4, dáme si kreatív a nemáme tu žiadne módy, čo znamená, že nič tu nebude, ale my si môžeme aj skúsiť s módmi. Takže buď sem to pôjde, pracovná plocha. Toto, jej a Lumoru a pôjdeme. Sem, tuto sú tie módy serveru a ja to dám do obidvoch, lebo v jednom to funguje, v jednom nie, ale to si môžete zistiť podľa mňa tak tuto to nefunguje, ale mód, tu som v mojom kliente, že keď to dám sem, tak pôjde, ale keď pôjdeme sem Feeder, Player Servers, tak jeden z nich by mal, to je zrovna ten druhý, ale to je jedno. A teraz vidíte, čo nám tu napíše? My potrebujeme Alex, Mobs a Lumoru, čo my nemáme, a Citadel. Citadel umožňuje to je library, to je, jak máte Gekolib, tak ten Alex Mobs potrebuje Citadel a Lumora potrebuje Alex Mobs a Lumora potrebuje aj Citadel. Takže tieto tri spolu korespondujú a majú sa radi, čo znamená, čo je dobre. My keď dáme Minecraft Launcher, tak teraz by sa nám mali znovu tie módy načítať a hrať. A keď dáme hrať, tak by sa nám tie módy mali načítať. Keď sa nám načítajú, to nám povie, že všetko ste spravili správne a kebyže máte nejaké poťaže, tak mi napíšte do Gmailu, nechám vám disku. Takisto aj na každý link v tomto videu. A máme tu už prvý mod, druhý mod, JEI, Just Enough Items, je to Rattlesnake, všetko možné. Keď pôjdete sem, tu máte Lumora Spawnlex, Lumora Blocks, ako je Aridium, Ore, Frostium, Gemi
a tak. Corrupted pig aj infected pig. Neviem, čo sa deje. Ja som vypol mobov. Čo znamená, že tu mobovia nebudú. Toto treba není mob. Kebyže si dáme survival a buchneme ho, tak ma nemôže hitnúť, lebo to není mob. Kebyže to je mob, tak dojde za mňu a zabije ma. No, máme tu tak všetko. Všetko by tu malo byť, fungovať. Máme tu iba 5 modov, čiže just enough items, to vám dá tieto craftingy, čo je veľmi dobré pre využitie. A máte tu, čo ja viem, Frostium Axe, na každej všetko, Lumora vám to tu aj ukáže, Lobster, všetko. A potom tu máme ten Alex Mobs, Lumoru, to už sú 1, 2, 3. A potom tu máte ešte samotný Minecraft, oni to počítajú tiež ako mod. A Forge Loader počítajú tiež ako mod. Takže malo by všetko fungovať a dúfam, že sa vám páčilo toto video. A keď ste dopozerali do konca, dajte like a odber, a keď vám toto video pomohlo, tak tiež dajte like a odber. A keby máte nejaké chyby so serverom, napíšte mi na Gmail a ja vám odpíšem najskôršie, ako sa mi bude len. Ďakujem, že ste dopozerali do konca.